Každá farnosť má svoj kostolík a svojho patróna kostola. Kostolík v obci Vysoká nad Kysucou, Vyšný Kelčov je zasvetený Božskému srdcu Ježišovmu. Každoročne sa tam pri tejto príležitosti konajú hody. Inak tomu nebolo ani tento rok, kedy slávnosť hodov vo Vyšnom Kelčove pripadla na 4. a 5. júna 2016. Hodové dvojdne vo Vyšnom Kelčove odštartovalo 4. júna hodovou diskozábavou. Samotné vyvrcholenie hodov sa konalo 5. júna 2016 slávnostnou omšou v kostole Božského srdca Ježišovho. Osobitne by som chcela privítať nášho pána starostu, magistra Antona Marechu. V priebehu času zažívame tie chvíle radosné, tie smutné. Musíme robiť veľmi závažné a veľmi ťažké rozhodnutia. A zase, či boli tie rozhodnutia správne alebo nesprávne, posúdime len plynutím času. Užíme si všetci spoločne Kelčovské hody 2016. Obec Vysoká nad Kysucou v spolupráci so zástupcom starostu obce pánom Janom Lisíkom a členmi dobrovoľného hasičského zboru Horný Kelčov si počas tohtoročných kelčovských hodov pripravila pre všetkých návštevníkov kultúrny program, ktorý sa začal o 12. hodine. V programe sa početnému publiku predstavila dychová hudba Kolárovičanka a Ženičky z Kelčova. Návštevníci hodov si tak mohli okrem stánkov s hodovým tovarom pozrieť i krásne vystúpenia všetkých účinkujúcich a priblížiť si tak krásu kysuckého folklóru. Počasie, ktoré bolo ukážkové, dotvorilo atmosféru tohto slávnostného dňa a prispelo k bohatej účasti návštevníkov na krásnom podujatí.